Ako sa hovorí, kto chce kam, nepomôž mu tam. Počuli ste už o aplikáciách, ktoré umožnia inej osobe vstup do vášho zariadenia na diaľku? Takéto aplikácie môžu byť veľmi nápomocné, no zároveň nebezpečné, pretože ich využívajú online útočníci. Podvodník sa často vydáva za finančného poradcu, makléra či pracovníka banky. Požaduje vzdialený prístup do vášho zariadenia, aby vám mohol pomôcť, či už s nastavením účtu alebo s vyplatením vášho zisku z obchodovania. V skutočnosti chce od vás získať prístupy, aby mohol manipulovať s vašim online bankovníctvom. Po udelení vzdialeného prístupu môže útočník vo vašom mene previesť peniaze z vášho účtu na svoj účet, zmeniť limity na vašich kartách, žiadať o úvery vo vašom mene, požiadať o vyplatenie vašich investícií. Preto nikdy nepovoľte nedôveryhodnej osobe vzdialený prístup do svojho zariadenia. Rajvkujte bezpečne.